žiak rád do školy chodí. 3x3 a 2+2 dokola nám stále omiera. Kto a kedy niečo napísal, prečo a aký dôvod k tomu mal. Stále nosí míru, nechalanom sa páči. Poznáte to, veď radosť vždy tak málo stačí. Keď na hodine prichytí ťa v ústach so žuvačkou, nehnevá sa, pamätá, že aj ona bola žiačkou. Všetci si hneď obľúbili jej nové metódy, odtedy už každý žiak rád do školy chodí. 3x3 a 2+2 dokola nám stále omiera. Kto a kedy niečo napísal, prečo a aký dôvod k tomu mal. 3x3 a 2+2